Dobrý deň, vzácni hostia a milí študenti, som veľmi rád, že takéto podujatie v Piešťanoch sa koná, aj to z viacerých dôvodov, pretože v Piešťanoch sa pestuje veľmi veľa aktivít športových, spoločenských a myslím si, že aj to, že takéto podmienky sú tu ako také, prispievajú k tomu, že na olympiáde, na každej olympiáde poslednom období sú zástupcovia mesta Piešťany. Ja by som týmto chcel pozdraviť Martinu Moravcovú, ktorá svojimi výsledkami a svojou životnou kariérou je najväčším lídrom olympizmu v Piešťanoch. Samozrejme aj z historického pohľadu dozadu sú to viacerí olympionici ako Bačikovci a podobne. A som veľmi rád, že aj na olympiáde do Londýna odchádzajú dvaja reprezentanti v tenise, Lukáš Lacko a Dominika Cibulková, ktorí sú taktiež z Piešťan. Ja by som chcel týmto im popriať, týmto budú reprezentovať Slovensko čo najviac sportovných úspechov, aby splnili svoje ciele a reprezentovali takto našu krajinu. Vám mladším možno poprial, aby ste aj vy, ktorí športujete, dosiahli takéto úžasné. Ste si možno niektorí všimli, naša celoslovenská púť začala od 1. apríla oficiálnym zápalným pochodom v Bratislave a postupne sa presúvame celým Slovenskom, kde zhruba za 83 dní prejdeme viac než 8500 km. Ale dovolte mi pripomenúť význam tohto posolstva, ktoré sa šíri po Slovensku, na tri také dôležité úlohy. Prvá je propagácia a podpora slovenských športovcov, ktorí idú na olympiádu do Londýna. Druhou dôležitou úlohou je pripomenúť si 20. výročia vzniku Slovenského olympijského výboru a tou treťou, to najdôležitejšou, vlastne prečo sme sa tu dnes všetci zišli, je šport a jeho vnímanie. Aby mladá generácia, starší, ale aj dospelí vnímali šport ako dôležitý spoločenský fenomén a venovali mu každú voľnú chvíľu. Takže ja ešte raz veľmi pekne ďakujem za privítanie a želám krásny športový deň. Dobre, sme pripravení. Kapitáni, prvý. Ale rýchlo! Očakávanie. Karim! Karim! Karim!